Čaute, babi. Ahojte. Čaute, dobré ráno. Zo života. Presne sme si tu, sme tu takto sedeli. A skôr ako sa dostaneme ku kamarátstvu, ja by som predsa len chcel vedieť. Lebo keď vás počúvam, a naozaj vaše texty sa oplatí počúvať, to nie je len o tej hudbe, ktorá je veľmi chytlavá, ale aj o tých textoch. Ono je to také zo ženského života. A toto je primárna otázka moja. Píšete to pre baby, alebo to píšete, ktoré sa s tým dokážu identifikovať, alebo to píšete pre chlapov, aby trošku pochopili ten ženský svet a nazranie? Aj. Áno? Áno, to my tak pod sprehol posúvame. Vidíš ty, čo robíš a nerobíš? Aby si vedel. No neviditeľná žena je úplne akože venovaná mužom, ale jasné, že to aj pre tie baby. A dokonca, ako, ešte keď sme mali tú inscenáciu, na ktorej sme spolu robili a kde vznikali tie piesne, tak chodili na ňu aj ženy, aj muži a dokonca nám hovorili, že niekedy to zlepšovalo vzťahy. Mm-hmm. Lebo presne tí muži pochopili trošku viac toho ženského. Lebo sa nerozprávajú niekedy medzi sebou, no, tak to musia počuť zvonka. Napriamo sa nerozprávajú. No, aj keď za neviditeľnú ženu sme dostali také, že no odkedy to počúva, tak mám to doma furt. Ináč to bol taký naozaj veľký boom. To vlastne vtedy začal COVID, nie? A vy ste sa spoznali na tej Morene, alebo vy ste sa predtým poznali? Tak povedzte. 15 rokov sme z vysokej školy. Z vysokej školy. A ako to prišlo k tomu, že chcete spolu robiť nejaký projekt alebo tak? Že... My sme sa vždy tak nejak obdivovali tajne, že ja som... Najprv Aťka teda obdivovala mňa. Fantastickú herečku. A ja som ju až tak nevnímala, lebo ona bola taká nenápadná, taká furt sa... Také čudné dievča, etno, taký štýl zvláštny mala. Furt sa na mňa usmievala, že čo je? Balí či čo? Neviem, ja som to vlastne... A potom mi niekto poslal jej nahrávku nejakú, ja viem to, kto spieva. Však naša Aďa, viem, Aďa, tá brčkava Aďa, malá, že áno, ja som skoro odpadla. To ja si myslela, že to je zahraničná speváčka. Akože Aďa je za mňa jeden z najtalentovanejších ľudí, akých ja poznám. Aj za nás. Fakt, že aj za nás. Umelec svetového formátu, by som povedala. Takže ja som veľmi šťastná, že sme sa spojili. Ja ti veľmi pekne ďakujem. Až Dominika vie niekedy tak pomenovať veci, že naozaj som z toho dojata. Vždy vie pomenovať veci fantasticky. Ona vie perfektne sarkasticky. Ale veľa. Najláskyplnejšie na svete. Ale ja musím povedať to isté, že vlastne ja keď som Dominiku videla, ja som študovala režiu a dramaturgiu, ona herectvo, ja keď som ju videla na javisku, tu jej energiu a to ako vie ona autenticky zobraziť vlastne všetko. Naozaj všetko? Už to neviem. Ale vieš. Detsko mi všetko vzalo. Mne zase z toho bolo dojato a stáli chlpy, že ako to niekto môže tak akože to vedieť ním pretiecť. To máš naozaj veľmi výnimočný. Ale už sa mi nechce. Už som v takom štádiu, že ak som tak krvopotne všetko hrála, vieš, až tak echt, už si hovorím, že už sa mi nechce až tak... Takto veľmi. Počkaj. Sa musím šetriť. Ale ty si to aj teraz povedala a teraz neviem, či to bolo sarkazmus alebo úprimne, že všetko mi detsko zobralo. Mala má 3 roky. Akože chceš, zmenilo sa veľa tým? Vieš čo, to je tak ťažká otázka po tejto prebdenej noci. už som nespala 3 roky. A Lenka mi povedala, že nebudem ďalších 8, takže... No to je, áno, to sa ešte len rozbiehate, to je úplne. Ťažké to je strašne, ale veď najkrajšie na svete. Najkrajšie na svete, akože, no. Ja som sa v tom tak našla, mňa to tak naplňa, že ja som všetku robotu odmietala. Proste fakt 3 roky som nevzala nič. Ale teraz si sa zase veľmi rozbehla, musím presne povedať. Presne tak, lebo už som si povedala, stačilo. Už som bola aj trošku frustrovaná, veď ja som obrovský extrovert, neviem, či ste si všimli. A... Nie, a potrebujem proste ten kolektív cítiť, takže ja keď som vypustená takto pred kamery, tak ja som nezastaviteľná. No, dobre, ale vy ste si aj povahovo blízke, alebo sa tak doplňate, že Aťka je skôr taká hlbavejšia, ty si skôr presne tá neriedená strela. Ja alebo ako to hlbavá. Máte? Obe sme hlbavé, ale podľa mňa sa doplňame presne v tej energii, že máme trošku každá inú. A áno, Dominika je výrečnejšia, viac za to s tým klavírom sa cítim doma. Ale nie, ja mám pocit, že my veľmi rýchlo tvoríme, my sa stretneme a strašne rýchlo vznikajú veci, vieš, že ja viem, že vieš, ja to tak, a ona hneď z tohto mojho, ona pochopí, čo ja chcem, ona viem a ide a hneď dávam, že presne. A teraz ja niečo len zanútim, ona do toho hneď to rozvie a takto to vzniká, vlastne takto vzniklo aj to predstavenie, takto. Aj my sme za mesiac všetko... napísali aj s hudbou, aj s textom, aj so všetkým vlastne naozaj, že ste si aj pracovne veľmi sadli. Je aj nejaká vec, že ste sa pohádali alebo nezhodli? Alebo... Ja myslím, že sú veci, keď aj cítime inak niečo. Nezhody, jasné. Vždy sa nájde kompromis, ešte sa nám nikdy nestalo, že... Že by ste si niečo vykričali. Nie. Tak ste dobre kamarátky. To si pamätám raz, keď som ja mala pocit, že mám úplný že výtlak a proste vieš, pred premiérou, pamätáš, keď sme riešili aj svetla, neviem čo, neviem, neviem. Prepáč mi, Dominika, že som už bola taká nervózna, tak som kričala. Ona, čo?
Ona je nekričuje. Kedy? Ale vidíš, lebo Aďa povie, že... Lebo Aďa príde, že... Môžem vás poprosiť? Môže, prepáčte, že takto hovorím? A že... Kedy začneš kričať konečne? Dobre, tak ste vyťažené, ste aj súkromne, ale aj profesne. Mm-hmm. Čo vás čaká teraz na nejakom najbližšom období? Čaká nás nový album, už na ňom robíme, už nahrávame, ale tým, že sme obe veľmi vyťažené v tomto období aj po iných stránkach, aj v divadle, všade možne. Ja by som ešte len k tomu novému albumu, že vlastne ten nový album nebude len o našich textoch, ale dovolili sme si zhudobniť aj texty Milana Lasicu a dať ich do ženskej ako keby verzie trošku. Aj dnes odznela prvá pesnička, bola vlastne pána Lasicu. Tým, že ja som mala k nemu veľmi blízky vzťah. No, tá duša, to je taká vtipná storka. Mali sme hrať dušu, áno. Ale my, väčšie zbrklé ženy, dáme jednu rýchlo. A ako sa to volalo teda? Chcem odísť. Chcem odísť. Ale duša, sme sa potom zhodli, že to tak všeobecný názov, že pokojne sme ju mohli nazvať aj duša. Že to o duši proste. Jednoznačne. No, okrem toho albumu, mňa čakajú nejaké nové projekty, točky. A plus som si vymyslela pre matky podcast Mater a Mater, alebo Mater a Mater, ktorý sa veľmi ujal a zastavujú ma také ženy s kočiarikmi, stále skrumí, ja vám tak ďakujem, že ja sa presne tak cítim. Že presne to je pre vás, moja sestra mi volá, pláče, že Bože Dominika, to je tak potrebné, aby to tie matky počuli, lebo je to potrebné. Takže ja neviem len tak sedieť. Ale ty to tak veľmi aj úprimne a príjemne zdieľaš, toto materstvo, musím povedať, takže je to, áno. Nie, nič. Áno, tak. Dobre, muž sa tu snažil natlačiť do tej ženskej energie, vieš. Keďže ste naozaj veľmi dobré kamarátky, tak my sme si pre vás pripravili jedno také darček? Malé prekvapenie. Áno, kto nemá rád darčeky? Ale my sme neurobili nič. Ale máme tu šikovné decká, ktoré dnes pripravovali náramky kamarátstva. Ale takto snáď nie. No, pozrite, nech sa páči, toto je len pre vás. Ale ďakujem, moja zlatá. No. I love you. Áno, to je aj úprimná spoveď, čo ti poviem. A to je Aťka a Doňa. To sú vaše iniciály. Ďakujeme, dievčatá. Tak budeme mať pamiatku krásne. A ešte teda musíme povedať, že 1. februára ste mali naozaj skvelý koncert a budete mať ďalší, pretože ľudia sa na to pýtajú. Budete mať kedy? Budeme mať v júni, začiatkom júna. Ešte dohadujeme presný termín, ale bude to veľmi veľký koncert, takže budeme radi, keď ľudia prídu. A bude spojený už vlastne aj s tou prezentáciou nového albumu. Aj s veľkým stand-upom. Musím povedať, babi, ste perfektné, ešte aj na tie klipy sa dá úplne fantasticky pozerať. To som bola tehotná, som o tom nevedela. Ale robíte si... Neskákala by som tak. Máte, ale... nevedela o tom. Vy som o tom nevedela. Ale to sa mi páči, keď ľudia dokážu sa proste baviť. To je celé. Ďakujeme veľmi pekne, že ste dnes prišli. Toto bolo kamarátstvo medzi dvoma ženami.